Tini Hunt. Privítajte Vincenta. 500! Počuj som. Dobre, ale poď mi pomôcť, prosím ťa. Keď začne pršať, tak motocyklista sa musí pripraviť, pridať plynbal, ne? Pripraviť sa na pluskavú dráhu. Aha. Chlapči, ty máš vodičák a piču, vieš, kamoško, ja to erpím, ty drbo. Suchý, ja mince, ja som to říkal furt. Dobrý, moje meno je Vincent. Vini, dostaneš jednu po zásadku. Dobre, dobre, nešak srandujem. Dobrá. Ty koko, skoro si ma zrazil, ty priebaný. Jau! A to je nejaká stará miň, to nehaj tak. Jau! Čo tebe? Jau! Dobre, dobrý výber. Tak to je dobrý degeš. Ten išiel hádam 150 v tom malom smarte. Počúvajte, nerad vás ruším, ale možno k vám prisadnúť, sa tam nechce sa nemu sedieť. Ne, ja som to myslel trošku, to je jedno. Čak povedz mi. Ne. Prečo? Treba, netreba. Ja nepoviem ďalej, kým mi to nepovieš. Tak ja vystúpim a budem peši, ak som kusok. Tak počkaj. Čo je pre teba ďaleko? Paleto. Tam sa mi nechce ísť. Došlo by to tam? No, toto auto by tam došlo, ale mne sa tam nechce ísť. Oh. Oj. Puuu. Tak toto ne. Ježiš, ja si to môžem zašoferovať. Jo, ľudu len... Krása! Neboj sa, ja dám pozor. Veľmi... Okej. Tak to si robíš, pičo, ty skurec. Tak poď, ty b***an vyjebaný. Do protismeru! Čo? V protismere sa nejazdí, ty p***ec! Čo sa smeje? Oni sa smejú môjmu lowrideru, chat. Do piče. Slyšel na červenú? Asi. Zdravíčko, dobrý, jak sa máme? Ja viem, že došli mi vše doklady, ano. Samozrejme. A pičko, došli na palubovku. Jakú rýchlosť? A koľko sa... No, ja som išiel normálne v pohode. Vyletel ste. No, lebo ja... 35 to určite, nebo nebudeme sa tady snadať. Počúvajte, pán policaj, tieto dálky sú tak staré, že normálne sa mi zasekáva pedál proste. A ja som normálne už mal nohu preč z plynu a on stále ten plyn bol, chápeť, slažený proste, čiže stále som išiel. Jak 2,5 hovorí ste, že 1500, tak zrazu 2,5, to akože Jim ďalej sa rozprávame. Ústa má to odebrání jednoho bodu z řidičského oprávnenia. To čo znamená? No, když vám naberú ako 12 bodů, odeberou, tak tým pádem vám odeberou po dobu jednoho roku řidičského oprávnenia. A čo stane, keď nezaplatím náhodou, že nebudem mať peniaze, lebo drahé toto mesto? Pokiaľ nezaplatíte pokutu, bude vám zvýšená o 20%, áno. No ale vy ste ma vlastne zmiatli, lebo vy ste mi najprv povedali, že je to 1500, zrazu je to 2500, tak ja teraz neviem, koľko to vlastne. Je to tých 2500? Áno, je to 2500. Ďakujem krásne, môžem kričať, lebo potrebujem one, no. To pokračovať. Dobre, díky, teraz musím ísť pomaly, jak primitív. Serus. Koľko to sú jaké auta, nero! Ale však do p***e, vy serete alebo cvičíte, kurva? 1v1, ne? On ťahá ganty, koľko! Čo tie? Ale niečo mám v oku. Na 3 díly, no. Pozor. Ty koko. Počúvaj. 78 tisíc má viny akurát, chat. Keď mám 12 černých bodov, tak vám bude odobratý vodický preukaz. A sú aj biele body? Nie. Chápem. Sorry. Môžem sa tu stočiť doprava, lebo tam je zatarasená cesta a ja som v zlom pruhu. A nechcem dostať pokutu. No, chodte čo. Díky. Strawberry Ave, jak je oné, húdy sú, vedľa toho veľkého nákupného centra. Yeah. Rámuje ma! Jebol som jedného dole, palia po mne, kropia ma. Pohotovosť húdy. Idú po mne, čierne, veľké, skurvený jeep, veľký. Ďahuj to čo najbližšie k šárku. Nedá sa, som pomalý. Au, do piče! Ideme. Jau! Húdy, rýchlo, všetci. Oh. Jedného som vybavil. Ja vám neviem pomôcť. Jebe na to asi. No. Jo, tak to si frajer. Škoda, že s tým interiérom sa nedá nič porobiť. Díky, moc si frajer. Sú praky na prvé. Tebe jebe. Ty si koko. Ja to nemôžem. Tebe jebe. Nemôžem. Nejaký k***o tu chodí vybere. To mi vôbec nenapadlo, kámo.
Čo na mňa ukazuješ, ty po... Do piča s***bil. Ne, vstáva, vstáva, vstáva. No nesmie sa, ja to myslím vážne. Výstup. Výstup okamžite. Ne, sranduje. Ešte kozič. Ale aj na TikToku sa dá inak streamovať. Da. Mojko. Jo. Dobre som pleskol. Jau. Peruješ. Jau. Počúvaj, vieš, však si ma videl! Ty priebaný jau! Kurva, nerob! Jau! No ja spravím toto, doko ty budeš! Jau! Jau! V dodávke, ne? A on doletel s týmto modrým autom, najebal na čelne, vystúpil, do toho ma začalo byť NPCčko. Miestny ma začal byť, ty kokos. Ja som povedal NPCčko, ja som jebný. Ten istý? Však bol spútaný a sedel vzadu. To je gumák mi, fakt. Už ho vidím. Už je tu. Tak chlapci, on došiel za mnou. Ideme tam. Normálne, to stojá p***o krypo. Jel som ho. Čo ti to je skúšený policajt, je vyjebaný kameň. Ja som proste išiel, ja som na ňo narazil a on mňa to prejebal na strechu. Kam utekáš z boja? Jak to funguje do p***a? Jau, podrebro do p***a. To je nič, to je hotovo. Bež! To mi neříkej, že jsi to udělal sám? Ne, já jsem to neurobil, lebo jsem to dojebal. Do p***a. Stoj! Jau! Jen zas pojď 295, druhý. Pokuta kolko? 45 tisíc. Kolko? 45 tisíc. A podmienka je na jak dlho? Na rok. On mi tie peniaze nezobral. Aj sa dotkneme? Môžem. OK. Šetřte ho. No pome! Hej. Neviem ho vypnúť. Ale on už leze hore, chala. Angel! Ty si kuchu, si v pohode? Jau, to... Prdele. Tebe, ty si... Žiješ? Jau. Vini. Čo, ja čo som urobil? No čo si mu urobil? Však ho zletel zo strechy. No, chat, tak mi teraz povedzte, že či je to good RP a či v tejto postave pokračovať a či si ju obľúbite rovnako ako Tomasa.